No, dobrý večer. Je týždeň po voľbách a ja musím spraviť toto video, pretože všetci sa pohoršujete, prečo Procházka porušil slovo, prečo Bugár porušil slovo, že nepojede so Smerom, však si to pozrieme na tomto videu, čo povedal Procházka ešte pred voľbami, že so Smerom nikdy. Čiže ja sa pýtam jasne, skúste odpovedať, že áno, možno nie. Spolupráca Smer, sieť po voľbách. Nie. Dobre, to mi stačí, mne... hlavne stačilo to prvé slovíčko, ktoré ste povedali, čiže ja sa dospýtam ešte raz, aby vašim voličom, našim poslucháčom to bolo celkom jasné. Strana Sieť teda vylúčuje povolebnú spoluprácu so stranou Smer sociálna demokracia? Áno. Ďakujem za odpoveď. Táto je úplne celkom jasná. Myslím, že vaši voliči v tomto momente nemajú nad čím rozmýšľať. A teraz už sedí celý deň v centrále Smeru a rokuje o tom, ako zostavia vládu. Tak ja vám to vysvetlím, o čom to je. Je to už skoro 500 rokov stará záležitosť. Hej. Volal sa Niccolò Machiavelli. Hej. Napísal jednu z najvýznamnejších kníh všetkých dôb v takejto podobe a volá sa Vladár. A tam to jasne vysvetlil, o čo ide. Ja som tú knižku naštudoval už pred rokmi a stále si pamätám skoro na spameť všetky pasáže, ako, lebo je veľmi poučná. A si myslím, že dnes sa oplatí vám vysvetliť niektoré pasáže z nich. Je to krátke, ale poučné pre tých, čo chápu, pre tých, čo nerozumejú, aj pre tých, čo už vôbec nerozumejú, a to si povieme v závere. Tak pozrieme sa najprv, kto je Niccolò Machiavelli. Niccolò Machiavelli žil tých rokov okolo 1469 až 1527, to si to pozrime, ale podstatné je tento text. Po svojej literárnej činnosti sa zaoberal najmä politikou. V diele Vladár, ktorý napísal v roku 1513, ktorý neskôr nazval politickou lekárňou, zhrňa svoje skúsenosti a doplňa ich historickými poznatkami a úvahami o ľudskom charaktere. Cieľom diela je poskytnúť kniežatám, v dnešnej dobe teda politikom, návod, ako vytvoriť vnútorne a externe silný štát. Na dosiahnutie tohto cieľa, tvrdí Machiavelli, si najprv treba uvedomiť, že ľudí nemotivujú mravné normy alebo ideály, ale len a výlučne materiálne záujmy, teda snaha hromadiť majetok. A že sú ľudia od prírody zlí, leniví a degenerujú, ak ich nič nenúti prekonávať tieto prirodzené vlastnosti. Politické usporiadanie štátu teda nie je ani dielo Božie, ani nestojí na nejakých prirodzených právach. A politika silných nie je uskutočňovaním morálnych a právnych zásad, ale štát naopak tvorí egoistická sila silných. Čiže ešte raz, politické usporiadanie štátu nie je dielo Božie, ani nestojí na nejakých prirodzených právach a politika silných nie je uskutočňovaním morálnych a právnych zásad, ale štát naopak tvorí egoistická sila silných. No. A pozrime si toto jeho dielo. Kapitola 18. Prečo vladár nemusí dodržať svoj sľub? Osemnásta kapitola. Ako má vladár dodržať slovo? Tak čujme. Každý súhlasí, že vladára, ktorý dodržiava slovo, žije statočne, nelstivo, treba chváliť. Predsa však skúsenosť našich čias učí, že tí vladári, ktorí málo dbali na dané slovo a s ťou podviedli ľudí, vykonali veľké veci. A naopak, prevýšili tých, čo sa spoliahli na statočnosť. Treba teda vedieť, že existujú dva spôsoby boja. Jeden za pomoci zákonov a druhý za pomoci násilia. Prvý spôsob je vlastný ľuďom, druhý zvieratám. Pretože ten prvý často nestačí, musí sa použiť aj ten druhý. Preto vladár musí vedieť používať spôsoby zvieraťa aj človeka. To učili vladárov obrazne už antickí spisovatelia,
keď opisovali, ako Achillu a mnohých iných starovekých vladárov dali na výchovu ku kentaurovi Chéronovi, ktorý bol ich pestúnom. Mať za vychovávateľa na poli zviera a na poli človeka znamená jedine to, že vladár sa musí vedieť správať aj ako zviera, aj ako človek. Jedno bez druhého nie je trvanlivé. Pretože vladár má vedieť napodobňovať zvieratá, musí si spomedzi nich vybrať dve, a to líšku a leva. A to preto, že lev sa neubráni pred pascou a líška sa neubráni pred vlkmi. Teda byť líškou, aby rozpoznal pascu, a levom, aby zastrašil vlkov. Tí, ktorí chcú byť len levom, veci nerozumejú. Teda múdry vladár nemôže a nesmie dodržať slovo, ak by mu to malo spôsobiť škodu. A keď už pominuli príčiny, pre ktoré slovo dal. Teda, v tomto ponímaní, Procházka dal ľuďom slovo. Predtým, teda počas volieb, hej, on dával to slovo, že nepôjde so Smerom počas volieb, aby mal z toho nejaký osok, aby si ho volili a tak ďalej. Ale teraz, už po voľbách, keď už pominuli príčiny, prečo to slovo dal, a aby si nespôsobil škodu, má právo, Procházka, to slovo nedodržať. Hej? To sú historické veci, 500 rokov staré, ešte viac, to len tento rozumný človek Machiavelli to spísal v knižke. A je to všade okolo nás. A my naivní, alebo väčšina tohto národa mu na to zase naletela. Ale čujme ďalej. Keby všetci ľudia boli dobrí, táto rada by nebola dobrá. Ale pretože sú ľudia zlí a nedodržali by sami slovo dané tebe, ani ty ho nemusíš dodržať, vraví Machiavelovi vladárovi. A vladár vždy mal oprávnené príčiny prestierať, že nemohol dodržať slovo. Na to by sme mohli uviesť neskutočne veľa príkladov, ale nemusíme, pretože si ich môžete nájsť sami na internete, tak ako ja som vám tu dohľadal tieto veci. A pre tých, čo tomu nerozumejú, čo nepochopili, čo je v tejto 18. kapitole, alebo to, ako som to ja vysvetlil, je tu kapitola 22. Tak počúvajme. Sú tri druhy ľudského rozumu. Jeden chápe sám od seba, druhý chápe, čo mu iný vysvetlí, a tretí nechápe ani sám od seba, ani prostredníctvom druhého. Ten prvý je vynikajúci, ten, čo nemusí ani toto video vidieť a chápe, o čo tu ide v tom cieľom dianí politickom. Druhý je dobrý, to je ten, čo pochopil to, čo som vysvetlil na tomto videu. Ten je špičkový. No a ten tretí, čo nechápe sám, ani to, ako mu to vysvetlím ja, alebo niekto druhý, ten je, ako hovorí Machiavelli, tretí je nepotrebný. Skúste odpovedať, že áno, možno nie. Spolupráca Smer, sieť. Nie. Strana sieť teda vylúčuje povolebnú spoluprácu so stranou Smer sociálna demokracia? Áno. A teda nie ja, ale história ukazuje a učí nás, že slovo dané sa môže porušiť. A je legitímny dôvod na ňo nebrať ohľad. Preto v budúcnosti, ak budú voľby, nespoliehajte sa na sľuby politikov, na ich slova, ale len a výlučne na svoj vlastný rozum. A ak v zásade sa u nás volí tajne, priamo a demokraticky už 24 rokov, tak debata o tom, kto je ako v politike, jednoducho je vždy zvolený. A nikto to ľudu, ani tie následky, nemôže odpáhať, lebo ľud si to zvolí. Jako keď si to bere mladá dievčina opilca, o ktorom je známe, že pije už keď si ju bere, a potom ju 25 rokov odtlka, každý druhý deň, tak ja sa pýtam, a nebola pri tom, keď si ho brala. Nevedela, koho si bol. Občas sa človek vyfarbí, ale niekedy sa stane vec, že si ľudia aj trikrát za sebou niečo zvolia. Asi vedeli, čo si bol.
skončil, tak potom s tým musia žiť.